Ahoj lidi, poviem vám tak, som videla iným komentáru, že ja som sa spýtala, kto je Čech, tak niekto napíše do komentáru. A niekto mi napísal, že sa rodím ako machrém. Vybral lidi. VTF, toto je sila. Ak toto fakt neskončí, tak ja s týmto natáčaním prestanem. Tak, nenadávajte mi, hej? Ďakujem, že ste rozumeli, tak nenadávajte mi tak. Nezaslúžim si to proste. Nič vám tam nerobím, iba natáčam tam. A niekto mi napíše, že sa rodí machrem. Ty si machrem, ty vole. Ty. Nazdar.